Акция. Вор тут это русский город, там за полярным кругом холод, наркомафия, алкоголизм, температура минус 40. To si čuli jak Michal David. Michal David. Ale to by si musel hrať na playback. Hrám. Však a to je aj tá pesnička, že playback, ja chci žiť playback. Tá Majka, čo vám o nej spievam, to je Majka. Veľká malá nezbednička fajka. S tým Majkom, jaká sranda je v poslednej dobe. Ty sa uklonil. No víš, magist, magor, víš. Už tam mám dneska plné zuby do piče. A je to kokota tež. To myslíš toho ono? Ja, rakúskeho lyžiara. Turbrieger. Vod to je to ruský kúra, tam za polárnym krúgom chlad, narkomafia, alkoholizm, temperatúra minus 40. Ja by mohol mať tú masku ináč na hlavu. Dobre sa uvaž. Prdol ste zubu do piču. Ty kokot prdý. To si bol ty? Je to bolo. Keby si teraz sem prdol, Sanchez? Daj však, Jackass, daj Jackassa, ať si dáme. Len by sa zrútil k zemi do piči. Ja ujezdajú masku, mama. V rohu, pri jedená potkavy, ležali mandle v čokoláde. Riešime najbrutálnejšiu nadávku histórie kapely Bižutérie. To je, že neplech, ty jeden špinavý neplech. Tak to ma nazval tento židovský malý chlapec špinavým neplechom. Pozor, židovský možno, ale malý nie. Ale chlapec tiež ne. My sme sportami ideme na domáče. Ale keby na záver, že ona sa tak rozbuja, čím vieš, ona na začiatku ešte sa snaží držať starecké dekorum sa mnou a potom starecké dekorum rozbuj doši a ja nestíham. Chráňaj drahé naše grupie, obľakú čo ľudy malky, to môže mať v našej grupie. Čo by ste prešli? Ja nemôžem zakloniť, lebo mi to jebne. Ja sa moc hýbem tou gebulou. Ježiš, to je chore. Ne, to je dobré práve. Super, ale to crazy. Ale to... Ale môžem otvoriť ďalšie, ktoré ma tam... Ja som ruská traska a chystám sa vyhrať Eurovíziu. Vianoce, Vianoce! Nekvapkaj po zemi. To je nová podlaha. Stáli nové slzy. No a takto panenka Mária otehotnela. V tejto dobe nikto nemá takt. Ó, tu je aká leta. Mm. Modro si dala. Máme na úvod. Fani.
Rešpekt mám ja. A toto nedáva zmysel, lebo však Spock nemal emócie žiadne. Dobre, poďme. To je slovenský Spock. Ruský. Mio. Však sa rozplač, čo si za herca. Dobre to bude tak. Môžem. Potom mi hovorí reklama na činelu, keď chceš. Áno, reklama na činelu. Kúpte, sú vyrobené 16 v kreši. Čadič. Však nemôžeme predsa prezradiť, že to bolo od značky. Víš o tom, že máš díru v rozkroku? No, počkaj, poď sem. Na zuby tam. Vidíš, vidíš tam? No, ani moc nie. No však. A tie veci v okne, to tam nechám, nechaj. No. To je nejaká joga? Prečo robíš? Aby vám slzilo oko? Aby mi nechal... No, veď ufám. Mokaj celé. Píkne si poradne, nech tom. Čo? Ja už idú aj slzy. Môžem ťa trošku sopla, keby chceš. Dobre, Pali, tak budeš pozerať priamo na to jedno miesto. Ja pozri, jak sa snažím. Sa trošku pomýliam, až dveríte. A myslíš, že to z tej požičovne akože zoberú spátky? V Rusku ešte nevymysleli lopatu. Fak je krátka tá mama inak. Áno. Ona mala len 80 cm. Skoro jak Juro. Daj mi nejakú otázku, ja viem na všetko odpovedať. A nejakú inteligentnú? Mm-hmm. Keď sa chytím trolejového vedenia a postavím sa na kolajnice, tak pôjdem aj ja jak trolejbus. Aha. Teraz mi hocičo povedz. Aj na to viem reagovať. 42. Oh. A pol. Oh. Tam polka. A že čo je taká zadívaná, tam sú sprchy muži. Prvý plavec. Druhý. Tretí. Štvrtý. Ruský. O vieku, čo bielky kalky. Stop. Ach, zase. Ale tak to je to dobré, keď tam je. On to vôbec neprežíva už jednu vec. Čakaj, nikdy sme si... Toto nová choreografia, myslela Evička Pavlíková. Je veľmi veľa vravná. Ale je to dobré spáv. Som nadlačená, ako to sa nevýšia. Si ho Takže počkaj, ty sa môžeš viac zložiť. Koňaj groňaj v našej grupe. Oviakúm sa mnohé kroky. Koňaj mači v našej grupe. Oviakúm sa mnohé kroky. Počúvajte. A dá sa plávať v stýloch? Dá. Hej. Ideme to vyskúšať. Bazénie vypil vody litra. Potom ujechal v город Nitra. Ale toto tam nedávaj. Ilumináti. T
42. A po